Pozdravujem vás krásne, moje meno je Daniel Rusnák a v tomto videu by som vám chcel priblížiť spoločnosť, s ktorou spolupracujem pri inštalácii fotovoltaických elektrární, trošku vám ju priblížiť a opísať celý proces, ktorý vám vieme zabezpečiť. Takže spolupracujem so spoločnosťou Evoltik, ktorá vie zabezpečiť montáž fotovoltaických elektrární od A po Z na kľúč priamo pre vás. V podstate zabezpečujeme pre vás všetko od administratívy cez vizualizáciu, montáž až po pravidelný servis. Čiže k tej vizualizácii ešte predtým, než sa fotovoltaická elektráreň, respektíve panely začnú montovať na vašu strechu, uvidíte, ako to na vašej streche bude vyzerať, pretože je veľa firiem, ktoré to nerobia a potom môžete dopadnúť takto alebo takto, prípadne takto, čo určite nechcete. Dôležité je pri tých paneloch, aby to samozrejme aj nejako vizuálne vyzeralo na tej streche, čiže pokiaľ by ste boli s niečím nespokojní, všetko prerobíme k vašej plnej spokojnosti. Čo sa týka montáže, tak vieme ju zabezpečiť veľmi rýchlo, v podstate trvá 1-2 dní, nemusíte čakať pol roka, kým nám prídu panely alebo komponenty z druhého konca sveta. Potom v podstate sa čaká na schválenie distribučnou spoločnosťou, ako som v úvode spomínal, túto administratívu za vás takisto vybavíme. Prax je taká, že do mesiaca a pol momentálne fotovoltaickú elektráreň viete mať na vašej streche nainštalovanú, spustenú. Kladieme dôraz na najkvalitnejšie komponenty. Používame nemecké panely Dach Solar, ktoré disponujú výkonom až 555 W, čo je nejakých 15 až 20% viac ako má konkurencia. V podstate najvýkonnejšie panely od konkurencie, čo som videl, boli 450 W. Pre domácnosti tieto panely sú takisto bezrámové, to znamená, že pokiaľ sú na tej streche namontované, má nejaký sklon a steká tam nejaká špina a nečistoty, tak tieto veci sa neusádzajú v rohoch tým, že tam vlastne nie je vyvýšený rám, čiže je to veľmi dobré pre činnosť tej celej fotovoltiky. Majú technológiu triple cut, konkurencia má double cut, to znamená, že keď sa aj nejako ten panel trošku zašpiní, tak neznižuje sa výkon o polovicu, ale v podstate klesne len o tretinu. Striedače máme Goodby, čo je, ako s obľubou hovorím, Mercedes medzi striedačmi, pretože sú nesmierne inovatívni. Všetci ostatní výrobcovia v podstate ich inovácie iba kopírujú, čiže Goodby striedače sú naozaj kvalitné, môžete do nich pokojne aj kopať, búchať pesťou, nie je to nejaká lacotina plastová, ktorá sa pokrúti na slnku. Majú aj aktívne chladenie proti konkurencii, takže sa neprehrievajú. Čiže naozaj na kvalitu tých komponentov dbáme, plus riešime pre vás vzdialený monitoring vašej fotovoltiky. Naši technici naozaj monitorujú činnosť tej fotovoltiky 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Pokiaľ tam zbadajú nejaký pokles alebo niečo neštandardné, veľakrát vedia zakročiť aj na diaľku. Plus robíme raz ročne garančné kontroly, kedy prídeme ku vám s dronom, pozrieme na tie panely, či je všetko v poriadku, či všetko funguje ako má. Čiže asi tak. Plus na panely sú od výrobcu rekordné 25-ročné záruky, čo znamená, že výkon tých panelov by ani po 25 rokoch nemal klesnúť pod 85%. Čiže toto sú naše hlavné benefity, výhody. V podstate k tomu monitoringu viem, že konkurenčné firmy niektoré to ponúkajú, ale účtujú si tam poplatok 500 € ročne, u nás to máte zadarmo. Pokiaľ vás to zaujalo, respektíve dávam to aspoň trošku zmysel, môžete ma kontaktovať na kontaktné údaje dole pod týmto videom, bude tam mail a číslo a môžeme sa spojiť, trošku to viacej rozobrať, dovysvetliť čokoľvek, čo budete potrebovať. Teším sa na kontakt s vami. Čau.